Študentský život je na jednej strane bezproblémový a na strane druhej je čas zamyslieť sa nad tým, že naše piatkové excesy nebudú navždy sponzorovať rodičia. So vzostupom zamestnanosti na Slovensku to však rúžovo nevyzerá. Očakávania sú skôr negatívne. Dôvod je úplne jednoduchý. Tým, že my až niekedy v roku 2011 sa reálne z HDP a s produkciou dostaneme na úroveň roku 2008, tak celú tú dobu očakávame pokles zamestnanosti a nárast nezamestnanosti. Prognózy hovoria, že počet ľudí bez práce dosiahne číslo 400 000. Pribudlo približne 140 000 nezamestnaných. Možno za jediného vinníka označiť finančnú krízu, o ktorej sa stále hovorí? Sú dvaja vinníci. Určite sú dvaja vinníci. Jeden ten vinník je, že za posledné 3-4 roky sa príliš na Slovensku neudialo, pokiaľ ide o to, čo voláme štrukturálne reformy, čiže zjednodušenie podnikania, aby sa jednoducho oplatilo tvoriť pracovné miesta. Naopak tá legislatíva skôr šla opačným smerom. A teraz je to v podstate kombinácia takého toho zaspatia, reformného zaspatia, plus pokles dopytu v zahraničí, plus pokles dopytu doma a aj kurzom eura. Hoci Slovensko malo vždy problém s vysokou nezamestnanosťou, čerstvých absolventov vysokých škôl sa to netýkalo. V súčasnosti je dopyt viditeľne nižší a nájdenie zamestnania možno nazvať akýmkoľvek, len nie jednoduchým. Teraz to prostredie sa výrazne zhoršilo. Znamená, že veľká časť absolventov môže skončiť na úrade práce a tam je potom dobre si rozmyslieť stratégiu. Pokiaľ sa primerané pozície neponúkajú, jednou z možností je pokračovať v štúdiu na PhD a recesiu prečkať. Ideálne je už počas štúdia získavať ďalšie kvalifikácie. Preto si občas odpustite 1-2 pivá a myslite na budúcnosť.